Nedávno sa v Beckove konali majstrovstvá Slovenska v body fitness, bodybuildingu. Áno, v kulturistike. V kulturistike, kde Adela Ondrejovičová síce nezískala prvé miesto, ale bola nominovaná na majstrovstvá Európy do Ukrajiny, kde po 18 hodinách letu dosiahla neuveriteľný úspech. Adela, tak ako bol na Ukrajine? No tak strátili nám kufre, ale aj tak som dosiahla, myslím si, že veľmi dobrý úspech. Ako si možno brala tú prehru v Beckove? Že si možno všetci vraveli, že proste mala si na to prvé miesto, no bohužiaľ, nezískala si ho, bola si druhá, ale napriek tomu ťa nominovali na tie majstrovstvá Európy. Tak čo to pre teba znamenalo? Cítila si možno nejaké sklamanie trochu? Tak bola som sklamaná určite trošku, ale bola som šťastná, že ma nominovali na tie majstrovstvá Európy. A tam sa vlastne ukázalo, že možno som o trošku lepšia od tej, čo ma obehla v Beckove. Ako to tam celé prebiehalo? Aká tam bola konkurencia? Tak konkurencia bola, myslím si, že slabšia ako ostatné roky. Ale tak prišlo dosť dobrých dievčat, si myslím. Líšia sa nejakým spôsobom majstrovstvá Európy od tých majstrovstiev Slovenska? Ja neviem, možno v organizácii, v tej úrovni? Tak v globále, keď sa na to pozrieš. Tak určite je tam, si myslím, že väčšia konkurencia ako na Slovensku. Bolo tam veľa kvalitných pretekárov. Aj viac ľudí si myslím, že tam bolo určite. Podľa teba, ktoré dievčatá, alebo z ktorých krajín sú taká najväčšia konkurencia pre teba? Ktoré dievčatá boli? No tak hlavne Rusky. A potom si myslím, že aj Češky dosť celkom. A Ukrajinky. Pani Jarabek, vy ste ako prijali to Adeline druhé miesto v tom Beckove? No, tie sa priznám, že bolo to také trošku ani nie moc veľké sklamanie, ale vedel som, že čo sa robí na tých súťažiach, že dá sa aj prvá, ktorá má na prvé miesto, že môže skončiť aj 3., 4., 5., 6. Sú to nepatrné rozdiely. Závisí to od tých rozhodcov naozaj, koho tam majú, či nemajú náhodou svoje pretekárky, respektíve reprezentačný tréner svoju pretekárku. A tak sa to možno stalo aj u nás. Namiesto toho, že mala byť prvá teda zlatá medailistka, tak bola strieborná. Ale aj to je naozaj úspech. Musíme brať ako Slovensko v širokom tom spektre, že je to krajina veľmoc na tieto dievčatá fitnessky, body fitnessky. Takže na ten prvýkrát, čo bol taký ostrejší štart, strieborná medaila, musíme tiež brať do úvahy, že je naozaj veľmi cenný kov. Adela, tieto ako majstrovstvá Slovenska a majstrovstvá Európy, to boli pre teba také prvé veľké súťaže a ty si na Ukrajine získala aj titul absolútny víťaz. Ako je to možné, alebo kde si toľko teda tak dlho bola, že si skrývala ten svoj talent? Ja som predtým robila iný šport a k tomuto som sa dostala až pred 2 rokmi. Čiže 2 roky sa venuješ? 2 roky sa venujem posilovaniu aktívne. Minulý rok mi to nevyšlo. Som skončila až na 7. mieste na majstrovstvách Slovenska. Tak som sa snažila, že od ďalší rok, že už to bude lepšie, tak sa mi to podarilo. Skrýva sa za tým tvrdý tréning, alebo nejak ťa to vyhecovalo, to 7. miesto, že si povedala, Pane Bože, chcem byť hore, chcem byť top? Určite áno, som sa snažila ešte viac. Nemôžem sa ani rozprávať na tréningu. Je Adela sama na seba prísna, alebo vy ste ju museli nad ňou držať tú ochrannú ruku? Môžem povedať, že je to také spoločnými silami, určite nedá sa to tak zvládať, že jeden alebo druhý. Treba tá podpora aj bola, lebo tie tréningy sú strašne tvrdé a pokiaľ chce byť úspech, sama vie, že čo sme si stále hovorili, či pred tréningu, počas tréningu, venovať sa teda každej jednotke, každej minútke, keď chceme byť teda taký, ako dopadla majsterka Európy alebo absolútna majsterka Európy, za každú cenu do tréningu, nie že 80%, ale 110%. A nie len toľko, že keď som tam sa opýtam alebo ako to ide, no takže snažím sa. Ale je to pekná vec, ale snaha v týchto športoch tvrdých takýchto, keď sa chceme preraziť dopredu, musí byť viac ako snaha. Musí to byť niečo nadprirodzené, až dá sa povedať. V každom veku sa dá dosť spraviť roboty, či už na tej báze vrcholovej, tréningovej, až teda súťažnej, alebo spraviť s človekom, čo potrebuje pre seba. No. Chce to pevnú vôľu, len treba začať a nebáť sa. Milí diváci, ak teda chcete začať športovať a mať také úžasné úspechy ako Adela Ondrejovičová, tak neváhajte, začať sa dá v každom veku.